keď človek začne strácať už vlastnú pamäť, tak on sa dostáva do takého momentu, že vyznieva smiešne už, že proste, že zrazu je nekontrolovateľný a vznikajú rôzne vtipné situácie. Jedného starého pána, ktorý už mal 100 rokov, tak sme robili takú reportáž do televízie a tá mladá moderátorka chcela vlastne vedieť, že takého veku sa dožiť, tak hovorí, tak presraďte našim divákom, čo je vaše tajomstvo? A on vraví, no keď som mal 9 rokov, tak striko chcel, aby som ho plieskal po holej riti. Ona, že nie, ja myslím tajomstvo vašej dlhovekosti. Jaj, ovocie, zelenina. Ale pardon, to mi napadlo tiež, lebo tiež som robil reportáž, kedy som... Myslím, že presne tu. No to... A tam bol nejaký, že 119-ročný najstarší muž na svete a tiež sa ho takto pýtali, že aké je vaše tajomstvo dlhovekosti a on tak ako... To je celé inak, tak som... Počúva... Ešte, že sa to mňa nikto nepýta.